Mesiac február bol na našom území veľmi teplý. Reagovala na to aj príroda tým, že rozkvitli stromy, rozkvitli kvety, ktoré by za normálnych okolností ešte kvitnúť nemali. Na toto nás všetko upozorňujú fenológovia. Čo to ale fenológia je, na čo nám je dobrá, ako sa v nej meria a kde sa zhromažďujú údaje, to všetko sa budem pýtať mojej dnešnej hostky, doktorky Zory Snopkovej, fenologičky zo Slovenského hydrometeorologického ústavu. No a hovorím vám, že sledujete 24 podcast o počasí a klíme a moje meno je Miriam Jarošová. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, Zora. Dobrý deň. Zori, tak prosím ťa, povedz nám, čo nevieme o tom skoro nič, čo to vlastne fenológia je? Fenológia je veda, ktorá skúma pravidelne sa opakujúce životné prejavy rastlín alebo aj živočíchov v závislosti od vonkajšieho prostredia, predovšetkým od počasia a podnebia. Tieto opakujúce sa prejavy voláme fenologické fázy alebo fenofázy. Znamená to... Najstaršie dlhoročné fenologické pozorovania, čo sa týka svetového meradla, sú uložené v archíve Japonského cisárskeho dvora a pochádzajú už od roku 705 nášho letopočtu. Predpokladáte, že viete, že sú to údaje o začiatku kvitnutia čerešní, čím je Japonský cisársky dvor známy. No, Zori. Na Slovensku... Áno. To som sa chcela opýtať. Na Slovensku máme takéto záznamy od obdobia stredoveku, čo boli zápisy v kronikách, keď sa stalo nejaké extrémne počasie, ako to vplývalo na rastliny. Také systematické pozorovania, ktoré majú iba taký historický charakter, nie vedecký, pochádzajú od druhej polovice 19. storočia. Tieto údaje boli publikované v rôznych rakúsko-uhorských ročenkách, ale z nášho pohľadu na vedecké účely sú nevhodné, pretože boli krátkodobé tieto pozorovania a rady sú nehomogénne. Taká hlavná pozorovacia sieť na Slovensku vznikla už v roku 1923, kedy bola založená na báze dobrovoľných pozorovateľov táto fenologická sieť a riadená bola poľnohospodárskymi ústavmi. Od roku 1949 táto fenologická sieť prešla pod správu hydrometeorologického ústavu a pozorovania sa vykonávajú až dodnes. Zori, čo vy všetko sledujete? Povedala si teda, že Japonci to sledujú už dávno, dávno, dávno. U nás sa to sleduje, u nás, keď to tak zoberieme, že bývalé Československo 1923. Ale čo vy vlastne sledujete? Hovorila si, že sledujete to, ako reaguje príroda na zmenené podmienky. Ale vieš, niekedy reaguje príroda tým, že nahodí listy skôr, než by mala byť. Niekedy nahodí skôr kvety. Čo vy presne sledujete? Tak my máme vybrané druhy rastlín a živočíchov. Máme na Slovensku zhruba 200 fenologických staníc, ktoré sú v správe hydrometeorologického ústavu a delia sa na špeciálnu fenológiu a všeobecnú fenológiu. Stanice špeciálnej fenológie pozorujú ovocné dreviny, poľné plodiny alebo lesné dreviny a na takýchto staniciach nám to pozorujú odborníci v danej oblasti. A potom máme tzv. Všeobecné fenologické stanice, kde nám pozorujú dobrovoľní pozorovatelia, ktorí sú riadne zaškolení na platnú metodiku a tí vlastne pozorujú skoro všetko, by sa dalo povedať. Pozorujú aj poľné plodiny, aj ovocné dreviny, byliny, lesné rastliny, ale taktiež pozorujú aj prilety, odlety vtákov a niektorých škodcov, ako sú napríklad výskyt chrupsta obyčajného alebo pásavky zemiakovej. Máme vybraté druhy rastlín, ako napríklad smrek, jedľa, javor, lieska obyčajná, potom sú to byliny. Je na to platná metodika, kde je presný zoznam rastlín, ktoré oni pozorujú. A pozorujú nám fenologické fázy, ako sú napríklad púčanie listových púčikov, začiatok kvitnutia, všeobecné kvitnutie, potom prvé listy, všeobecné zalistenie,
Potom z jesenných fáz je to opad listia, žutnutie listia. Takže ich škála pozorovania je rôznorodá. Ty si spomínala smrek a nejaké takéto. Tak v záhrade nie všetci asi majú smrek, ale pozorujete aj nejaké ovocné dreviny? Ja neviem, marhule, teraz sa veľa hovorilo o tom, že marhule skôr rozkvitli, alebo že začínajú skôr kvitnúť jablone. Tiež aj takéto kultivované rastliny pozorujete? Áno, pozorujeme ovocné dreviny, tie práve pozorujú pozorovatelia v záhradách alebo v ovocných sadoch a tie smrek, jedľa pozorujeme ako divorastúce rastliny, čiže vo výskyte v lese. Čo sa týka tých ovocných drevín, tak áno, máš pravdu, tento rok v dôsledku toho, že zima bola veľmi teplá, už od polovice januára začalo oteplenie, nastupovali nám tie fenologické fázy začiatku kvitnutia skôr a na Slovensku sme vlastne zaznamenali aj také extrémy, rekordy. Napríklad v Trnave bol posun, čo sme mali napozorované údaje, zo všetkých údajov bol posun o 4 dní v najskoršom výskyte tejto fenologickej fázy. Na západe územia nám marhuľa kvitla o 4 až 8 dní skôr, čo sa týka rekordov. Hovorila si, že celé územie Slovenska, že máte vlastne 200 staníc, na ktorých pozorujete, ako sa menia fenofázy v závislosti od poveternostných podmienok. Predpokladám, že to asi nemáte v každej dedine a v každej doline, ale ako vyberáte tie lokality, ktoré vy považujete za vhodné na to, aby sa tam tieto fenologické pozorovania konali? Stanice máme urobené tak, aby boli rovnomerne rozložené po Slovensku, teda aby sme mali zaznamenaný aj ten stred, aj juh územia, aj sever územia. A na základe týchto údajov potom vieme, keď ich porovnávame s teplotami a zrážkami, tak vieme zistiť, ako nastupuje klimatická zmena, alebo teda ako nastupujú tie fenologické fázy na Slovensku. Máme také zistenia, že na juhu územia tie sledované fenologické fázy jarné nastupujú až o 4 až 9 dní skôr. A zase naopak, jesenné fenologické fázy sa nám posúvajú do neskorších dátumov a posúvajú sa o 3 až 10 dní neskôr. Čo to vlastne znamená pre tú rastlinu? Predĺžuje sa vlastne vegetačné obdobie rastlín. Takže to je taký priamy dôsledok a dopad klimatickej zmeny. Ty si hovorila, že sa na Slovensku pozoruje od roku 1923. Teda toto si hovorila na celom Československu, na Slovensku možno trošku neskôr, neviem, asi ma opravíš, ale v klimatológii sa tie pozorovania a merania zhromažďujú do takých tých 30-ročných časových radov, ktorému teda hovoríme klimatický normál. Vy máte tiež niečo takéto, čo zhromažďujete, aby sa to dalo navzájom medzi sebou porovnať? Áno, máme urobený nový fenologický normál za obdobie rokov 1991 až 2020. A keď ho porovnávame s obdobím 61-90, tak práve to sú tie zistenia, že tie jarné fenologické fázy nastupujú do tých skorších dátumov zhruba o týždeň až týždeň a pol a jesenné sa posúvajú do neskorších dátumov zhruba o tie 2 týždne. To už je ale extrém. A toto je na celom našom území, alebo napríklad, ja neviem, nížiny Slovenska sú ešte viac dopredu, ako sú tie naše hornaté časti, alebo si to tak dala, akože v globále to vychádza takýmto spôsobom? Ja som to dala tak, že v globále závisí to od konkrétnej rastliny. Napríklad tie ovocné dreviny, tie sa posúvajú do skorších dátumov, najmä na tom juhu územia. Na tom severe idú v podstate ako keby v normále, alebo len ten posun je 1 až 2 dní. Mm-hmm. Ale napríklad tento rok nám prvé listy na baze čiernej, to je divorastúca rastlina, ktorá sa pozoruje v lesoch, áno, nám na strednom Slovensku nastupovali až o 24 dní skôr, ako je ten extrém.
ktorý sme mali doteraz zaznamenaný. Napríklad 24. v Hajnačke nastúpili prvé listy už 20. februára a predtým sme ich mali napozorované 23. marca v roku 2007. Takže tento rok bol mimoriadne extrémny, teda aspoň začiatok. Tá jarná fáza. No, hovorila si, že teda u vás tie fenofázy svojím spôsobom korešpondujú s teplotami aj zrážkami. Tú teplotu si viem predstaviť, že prečo tá teplota, ale kvôli čomu sú tam dôležité aj tie zrážky? Tie zrážky sú dôležité z toho dôvodu, aby rastlina nasiakla do seba dostatok vlahy. Žiaľ, tento rok, i keď bol mimoriadny na zrážky, sme nemali zrážky v nížinách v podobe snehu, alebo teda boli iba do polovice januára, takže tie rastliny si nemohli, poviem to tak ľudovo, oddychnúť pod tou snehovou pokrývkou. Takže boli skôr prebudené a tá vegetácia nastupovala preto skôr. A teplota, zrážky, dá sa na základe toho, ako sa teda vyvíjala zima a ako teraz štartoval marec, dá sa nejak predikovať, že ako by to mohlo pokračovať? Či to tiež bude závisieť od teploty? Asi áno, ale treba od zrážok alebo od dĺžky trvania slnečného svitu? Bude to závisieť od tej teploty najmä, teda aj od zrážok, pretože ak budeme mať napríklad v auguste sucho, tak vtedy môžu stromy už ožltnúť skôr, volá sa to letné žltnutie listia, táto fenologická fáza, že rastlina nemá dostatok vody a listy jej žltnú skôr. Čiže všetko závisí od tej danej situácie, ako je v ten daný rok. Hej. Hovorila si, že teda na Slovensku je 200 staníc. Keď by sme to tak mohli porovnať, ja neviem, s Českou republikou alebo s tými najbližšími susedmi, určite tam prebieha aj nejaká výmena nameraných údajov a výmena skúseností. Ako si stojíme trebárs v rámci strednej Európy alebo v rámci Európy? V rámci Európy má Slovensko najširšiu sieť fenologických pozorovaní. V podstate bolo to tak aj v Českej republike, ale tam v roku 2020 prešla úplná rekonštrukcia a Češi fungujú na 25 fenologických staniciach lesnej fenológie. Čiže naše dáta sú veľmi cenné pre európsku databanku a v podstate my tieto údaje aj posielame do európskej databanky. Keď spracovávaš údaje z roka na rok, povedala si, že máte nový fenologický normál, je tam citeľný posun s ohľadom na prebiehajúcu klimatickú zmenu vo všetkých tých pozorovaných rastlinách, alebo sú tam aj nejaké rastliny alebo nejaké oblasti na Slovensku, kde sa to až tak veľmi neprejavuje, všetko to, čo sa v atmosfére deje? Je to tak, že je to v závislosti od každej danej rastliny. Napríklad lieska má veľmi veľkú variabilitu nástupu začiatku kvitnutia. To znamená, že je to niekedy až 40 dní tým, že lieska vlastne nastupuje ako prvá rastlina, teda po sneži. Ale myslím z tých divorastúcich rastlín. Takže na tej lieske sa to dá tak najlepšie pozorovať, tá variabilita toho nástupu. Napríklad minulý rok tým, že začiatok zimy bol teplý, tak minulý rok sme mali extrémy, čo sa týka liesky. Mm-hmm. Tento rok lieska v podstate bola v normále, čo sa týka nástupu kvitnutia. Mm-hmm. Takže je to tak v závislosti od tej každej danej rastliny, že o akú rastlinu sa jedná, ale čo je napríklad zaujímavé, je to, že síce nám tieto skoré jarné fenologické fázy nastupujú skôr, tak potom už ďalej tá rastlina sa tomu vinu prispôsobí a tie ďalšie fenologické fázy
nastupujú v podstate v normále. Aha, to znamená, že aj keď trebárs marhule vykvitnú skôr a tie jarné mrazíky ich nezničia, tak nebudeme mať marhule niekedy v polke mája, ale v normálnom termíne ako by mali byť, hej? Áno, áno. Takže sa tie fenologické fázy, ja poviem to laicky, dobehnú. Dobehnú, hej. Do normálu. Je rozdiel, alebo sledujete rozdiel, alebo našli ste rozdiel aj medzi západom a východom Slovenska? Lebo vieš, máme trošku iný, tá naša krajina je taká pretiahnutá zo západu na východ, trošku iný, taký ten klimatický index tam je, že či sa aj toto prejavuje na týchto rastlinách? No, samozrejme, že áno, tam je vidieť z toho nástupu tých rastlín, že na juhu územia a na západe nastupujú oveľa skôr ako v tých iných oblastiach Slovenska. Je to v podstate tak, že najprv nastupujú na západe, na juhu, potom vo východoslovenskej nížine a potom na strednom Slovensku a vo vysokohorských polohách, podhorských polohách. Hovoríme teraz stále iba o rastlinách, ale sú aj nejaké živočíchy, ktoré sa prebudzajú skôr, ako je zvykom. Nehovorím teraz o medveďoch, hej, ale tak ako ja neviem, nejaké včely, alebo nejaké muchy, alebo kliešte. Lebo z času na čas sa objaví taká informácia, že videli lietať včely, videli, alebo to niesli si z prechádzky kliešťa, či aj toto sa nejakým spôsobom sleduje. Áno, aj toto sa sleduje. Sleduje sa prílet vtáctva. Lastovička domová, beloritka domová, napríklad prvý spev škovránka, prvý spev kukučky, prepelice. Potom sledujeme prvú znášku pelu včely medonosnej. Na základe toho si vlastne vieme, keď už sa zistí tá fáza včely medonosnej, tá prvá znáška pelu, tak už vieme, že aj niečo kvitne. Mm-hmm. A potom sa sledujú škodcovia, ako je chrúst obyčajný a pásavka zemiaková. Sleduje sa ich prvý výskyt a potom hromadný výskyt. Teraz na základe údajov, ktoré máš k dispozícii, už bola nejaká prvá znáška včely, alebo ešte sa stále čaká na toto? Lebo už niečo bolo rozkvitnuté a včely som už bzučať počula. Áno, už bola prvá znáška peľu u včely medonosnej. Bolo to tak od druhej polovice februára. Teda od druhej dekády februára. Hej. A bolo to skôr ako zvyčajne, alebo v norme? Alebo keď by si to tiež mala porovnať a uviesť tak nejak do kontextu? Bolo to v norme. Bolo to v norme, pretože v tomto období už nám kvitne aj lieska, aj snežienka. Čiže ten výlet včely vidno aj tú prvú znášku peľu. Dôležité je, aby nám potom tá včela nezamrzla, keď je to ďalšie ochladenie. Mm-hmm. Tam asi pravdepodobne skôr tí včelári sa musia o toto postarať, aby tá včela nezamrzla. Áno, musia urobiť opatrenia. No, a škodci? Sú už nejakí škodci, takí, ktorých výskyt by ste zaznamenali? Zatiaľ tých škodcov, ktorých my sledujeme, sme ešte nezaznamenali, ale keď si spomínala výskyt kliešťov, tak kliešte sa už objavili. A tiež sa objavili trošku skôr? Alebo pretože nesledujete, tak neviete? Čo spolupracujeme s odborníkmi, ktorí vlastne robia tieto výskumy, tak tí nám to hlásia, že tiež vlastne ten výskyt toho kliešťa je už v podstate od februára až do novembra. Predtým to bolo od marca, apríla do septembra, októbra. Mm-hmm. Čiže aj oni majú zaznamenaný tento posun. Tento posun. Ale predpokladám, že asi ide o posun skôr v tých nižších polohách, ako niekde v polohách nízkych Tatier alebo Fatry. Áno, samozrejme. Pozorujete rastlinstvo, pozorujete živočístvo. Ty sama máš dlhoročné pracovné skúsenosti. Keď by si to znova dala do súvisu s tým, čo sa meria v Českej republike alebo čo sa meria u našich susedov, je to v celom tom kraji Strednej Európy rovnako skôr, alebo sme niekde popredu, alebo naopak niekde chýbame?
Áno, je to v celoeurópskom meradle na to, aby sa toto mohlo skúmať. Vznikol projekt Global Phenological Monitoring, kde boli vyšľachtené rastliny v Nemecku a v podstate v každej krajine Európy bola jedna taká stanica. My ju máme na Slovensku v Banskej Bystrici. Je to medzinárodná stanica, ktorá funguje na princípe nástupu sledovania tých jarných fenologických fáz. Nesledujú sa tu tie jesenné fenologické fázy, ale na základe týchto pozorovaní a pozorovaní z okolitých krajín na týchto rovnako geneticky upravených rastlinách alebo rovnako vyšľachtených rastlinách sme zistili ten trend toho nástupu, že tie jarné fenologické fázy naozaj idú skôr. U nás je to o týždeň na tejto stanici. Pretože učili sme sa na vysokej škole, že počasie teda k nám do Strednej Európy chodí od západu. V Nemecku je to ešte skôr, alebo sme tak, že plus minus nejaký 1-2 dni, keď porovnáš Nemecko a keď porovnáš nás. Ono je to tak, že tým, že aj v Nemecku to aj predtým bol skôr ako ano. U nás, tak v podstate ten posun je zhruba rovnaký. Spomínala si, že sú to geneticky upravené rastliny len kvôli tomu, aby sa vlastne aby tie pozorovacie podmienky boli rovnaké? Áno, je to kvôli tomu, aby pozorovacie rastliny boli rovnaké, pretože keď začalo skúmanie klimatickej zmeny a začalo sa hovoriť o klimatickej zmene, tak bolo veľmi veľa skeptikov, ktorí hovorili, že tie nástupy tých fenologických fáz sú preto skôr, lebo je rôznorodá tá genetická stavba tej rastliny. A tým pádom preto vznikol vlastne tento projekt, aby sa to pozorovalo na rovnakých rastlinách. Čiže vlastne je to nevyvrátiteľné za klimatické. Áno, áno, je to teda rovnaký pozorovací objekt. A čo to je za rastlinu, ak môžeš prezradiť? No, my tu máme napríklad višňu, pozorujeme orgován, snežienku, vres obyčajný, zlatý dážď, pajazmín a hamamelis. To je, by som povedala, široké spektrum. Široké spektrum, áno. Široká škála. Široká škála. A v podstate údaje sa priamo nahrávajú do ich databanky cez web. Ty sama si fenologička, aj si hovorila teda, že sú stanice, ktoré sú profesionálne a že sú takí aj tí dobrovoľní. Čo musí spĺňať človek, aby sa stal profesionálnym fenológom a aký je rozdiel medzi tým profesionálnym a dobrovoľným? Lebo z môjho pohľadu musí aj ten dobrovoľný pozorovateľ fenologicky vedieť, že kedy sa začína tá ktorá fáza rastlinky, aby tá informácia bola korektná a aby vám, profesionálom, k niečomu bola? Tak tie stanice sú na báze dobrovoľnosti, len tí dobrovoľní pozorovatelia na tej špeciálnej fenológii sú odborníci v danej oblasti. Čo sa týka tých všeobecných pozorovateľov, tak my máme vypracované metodiky, podľa ktorých naši zamestnanci ich komplet zaškolia na tie pozorovania a sú aj usmernení, ktorá rastlinka nastupuje kedy. Tam sú také zaujímavosti, že niektoré rastliny najprv kvitnú, potom majú listy, niektoré majú najprv listy, potom kvitnú. Čiže je to taká široká škála, ale v podstate majú tí naši dobrovoľní pozorovatelia taký ťaháčik, že kedy majú ísť do prírody a kedy by to očakávali už v tej danej oblasti, v ktorej nám to pozorujú. Predpokladám, že sú to asi nejakí absolventi prírodovedných odborov, možno nejakí lesníci, nejakí botanici. Sú aj dôchodcovia, ktorí sú doma, majú na to čas a chodia radi do prírody a sú to takí nadšenci. Nedá sa toto vykonávať, keby človek nemal záujem o prírodu a pre nás sú tieto dáta veľmi cenné a veľmi by som sa chcela tým pozorovateľom poďakovať. Áno, robia to vo svojom voľnom čase a pre všeobecný úžitok. No, ty to robíš dlho. Prekvapilo ťa niečo za tie roky, ktoré sa tomu venuješ, že by si si na začiatku svojej profesionálnej kariéry ani nepomyslela, že niečo také sa na území Slovenska s ohľadom na fenológiu môže objaviť?
No mňa prekvapil dosť tento rok, že sme teda zaznamenali naozaj extrémy, čo sa týka nástupov týchto jarných fenologických fáz. Za celý rad pozorovaní sme nemali takéto skoré výskyty, najmä u tej bázy čiernej, tie prvé listy. To ma teda prekvapilo, lebo bolo to aj v lokalite Svätý Anton, kde teda je to v strede Slovenska, pozorovateľ to tam pozoruje dlhodobo na tej istej drevine, tej istej rastline, takže to ma teda dosť prekvapilo. A keď vidíš, jak sa tento rok naštartoval a ako to celé ide, tak tvoja nejaká vízia, že čo by sa mohlo s tými rastlinami, keď to bude takto pokračovať, ak aj marec zatiaľ vyzerá, že je teplejší. Kam by sme to mohli tento rok v úvodzovkách dotiahnuť? No, pre tú rastlinu je to pomaly bude dosť náročné. My to voláme, že klimatický stres rastliny, keď sa predlží vlastne to vegetačné obdobie rastliny a rastlina v tom zimnom období nemá ako keby čas si oddychnúť a načerpať sily na to, aby kvitla. Takže uvidíme, čo to ako to bude ďalej postupovať. A v podstate ten trend je taký, že už v lokalitách, v ktorých sa predtým niektoré druhy nevyskytovali, sa začínajú vyskytovať. Čiže napríklad nikdy by nás nenapadlo, že v podhorských oblastiach sa bude pestovať marhula napríklad. A teraz aj tam dozreje? Prosím? Že či tam aj dozreje? Práve napríklad stáva sa niekedy, keď tie marhule dole na juhu omrznú, tie kvety, takže potom vlastne tá úroda skôr sa vyskytuje v tých vyššie položených a chladnejších oblastiach. A dobre, marhula, áno, to je taká typicky teplá, potrebuje teplé lokality. Čo ešte sa posúva viac na sever z tých vašich pozorovaní? Posúva sa napríklad aj vinič. A neviem, uvidíme, ako to bude ďalej postupovať. No, málo kto by veril, že v lokalite na Kysuciach na Orave niekto dopestuje vinič pred 20 rokmi. Ale mimo nejakého skleníka a foliovníka, normálne v záhrade, hej? Normálne v záhrade. Normálne v záhrade. To je, no tak to áno. Kedysi, keď sa tak hovorilo, keď sme teda spolu študovali, sa tak hovorilo, že klimatická zmena sa bude prejavovať tým, že sa na severe Slovenska niečo dopestuje, tak už to tu máme, hej? Áno, už je to tu. už je to tu. No, ty žiješ s tou prírodou veľmi, veľmi intenzívne. Máš to povedané tak akože hlúpo v popise práce, že sa o to musíš zaujímať a že sa ti to vlastne objavuje na stole. Ale keď sa tak na to v globále pozrieš, a vidíš, že toto nastupuje skôr. Čo by si povedala nejakému kolegovi alebo nejakému človeku v debate, ktorý ti bude tvrdiť, že nič také ako klimatická zmena tu nie je, že však všetko to je normálne a nič sa nedeje. Že to je len tento rok taký mimoriadny, alebo minulý rok, alebo predminulý. No, treba sa poriadne zamyslieť a prejsť sa po tej prírode a pravidelne sa prechádzať v určitých časoch v tej prírode. Lebo keď si to zoberieme, napríklad tento rok máme pomerne skoro Veľkú noc a vždy sme mali na Veľkú noc rozkvitnutý zlatý dážď, tak v podstate tento rok nám odkvíta ten zlatý dážď. Hej. Takže podľa teba, tebe príroda jednoznačne ukazuje, že podmienky v nej sa menia. Áno, je to viditeľné. A ešte si tak, akože predsa len neodpustím, keď sa porovná ten klimatický normál a porovná sa ten fenologický normál, vidieť tam jednoznačne, že v tom fenologickom normále sa ozaj prejavujú všetky tie zmeny, ktoré máme alebo ktoré sme zachytili v tom klimatickom normále? No, prejavujú sa tie zmeny najmä na tú jar a na tú jeseň. Ako som hovorila, tie fenologické fázy, ktoré nastupujú potom neskôr, tak tie idú ako keby v normále. Čiže vlastne nám sa predlžuje ten medzifázový interval medzi jednou fázou a druhou fázou.
je teda ten interval dlhší. Takže áno, naozaj je to, ako som hovorila, už zhruba tie jarné fenologické fázy nám na tom území Slovenska nastupujú o 4 až 9 dní skôr. A tie neskoršie fenologické fázy, teda jesenné, sa posúvajú do tých neskorších dátumov. Ale napríklad, keď si zoberieme prvé májové výhonky u Borovice Horskej, tak tá nám v podstate má ten trend, je to fáza, ktorá nastupuje už v tom máji, júni. Je to ale prvá fáza na tej Borovici a tá má ten trend stále rovnaký. Čiže je to už tá neskoršia jar, dá sa povedať. Takže príroda si pri niektorých rastlinách ako keby nadbehla a pri niektorých rastlinách si ten svoj trend drží. Áno, presne tak. No tak tiež by si celá naša príroda držala ten trend, ktorý poznáme z normálu 61-90 a neposúvala sa do tých teplejších fáz. Ďakujem mojej dnešnej hostke, pani doktorke Zore Snopkovej, fenologičke Slovenského hydrometeorologického ústavu za veľmi zaujímavé informácie o tom, čo robí klimatická zmena a zmena podmienok v atmosfére s našou prírodou. Sledovali ste 24 podcast o počasí a klíme. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne.